오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 오빤 강남스타일 Pri sledovaní novembrových správ Vavriteľky vás víta Perla, Samo a Daniela. Športové správy. V mesiaci november sa konalo v Lázanoch oblastné kolo v stolnom tenise. Dievčatá obsadili 4. miesto. Chlapcom sa darilo viac, ktorí skončili na 3. mieste. Naši športovci sa zúčastnili oblastného kola v basketbale, ktoré sa konalo na našej škole. Naši basketbalisti postúpili do okresného kola. Našim spolužiakom želáme veľa úspechov. Tak určite bol to ľahký boj, ale nebolo to ťažké. Určite, trošku sme sa zapotili, ale tak určite to išlo. Môže kamarát, neboli, nie? Bolo ťažké hrať proti ním? Nie. A ďakujeme. Určite to bola výhoda. Ďakujeme za rozhovor. Aj my ďakujeme. Tak určite tešilo. Bolo ťažké hrať proti ním? Nie. Hralo sa vám dobre? Tak určite. Však doma. Na domácom povrchu. Mali sme tu aj skvelých fanúšikov, tuto pod násky máš. Pozri, tuto naši fanklub. A vedeli nás podporiť a vyhrali sme. Takže Ďakujeme. určite to bola výhoda. Ďakujeme za rozhovor. Aj my ďakujeme. Tak určite tešilo nás. Na úvod sme navštívili pána riaditeľa Dušana Šuta. Ako ste sa stali riaditeľom? No riaditeľom som sa stal tak, ako sa každý riaditeľ môže stať riaditeľom, alebo každý učiteľ môže stať riaditeľom, musí sa najskôr prihlásiť. Čiže musí chcieť byť tým riaditeľom a tak aj ja som sa prihlásil za riaditeľa. Musel som samozrejme prejsť takou skúškou, kde ma skúšali z rôznych vecí, z rôznych oblastí. Musel som napísať nejakú prácu, ako si predstavujem funkciu riaditeľa a na základe toho som bol potom vybratý do tejto funkcie. Kedy ste začali učiť a aké predmety? No učiť som začal po vyštudovaní vysokej školy a keďže som vyštudoval pedagogickú fakultu, aprobáciu slovenský jazyk a dejepis, takže hneď po skončení, po niekoľkých rokoch, som začal učiť svoje predmety, slovenský jazyk a dejepis. Ktoré triedy a predmety vyučujete v tomto školskom roku? Ja aj takto v rýchlosti si to ani teraz nepamätám, ale predmety si pamätám, pretože predmet učí dejepis, slovenčinu neučím, pretože nemôžem učiť všetky predmety a ja ako riaditeľ ani neučím toľko, to ste si určite všimli, neučím toľko ako ostatní vyučujúci. To znamená, učím menej, aby som mal viacej času potom sa venovať iným činnostiam. Takže učím dejepis na tejto škole a učím šiestakov, učím deviatakov, to je všetko. Čiže 6A, 6B a 9A. Dopočul som sa, že si vyberáte tie najlepšie triedy. Kto mne rozpráva takéto zlé veci? Vôbec nie. Ja si vyberám tie triedy, kde je určitý počet hodín, aby som si mohol ja naplniť úväzok. To znamená, že si vyberám triedy, ktoré mi prídu a ktoré môžem učiť a zlé triedy alebo dobré triedy si povedal, či len tie dobré triedy, len tie dobré triedy. No neviem, či deviatáci sú práve tou najlepšou triedou. Takže majú aj deviatakov, aj 6B, neviem, či to je tiež najlepšia trieda. To sú také nejaké zlé informácie. Nie, vyberám si tie triedy, ktoré môžu, ktoré prídu tak ako... Takže nie je to pravda, že by som si vyberal len tie dobré triedy, ja si vyberám tie triedy, ktoré považujem za potrebné, aby som tam učil a určite si možno, že v budúcnosti vyberiem aj vás. To by som sa teda aj tešil. Dobre, teším sa. Nenapadlo vás niekedy, že nám nariadíte nosenie uniforiem? Nikdy mi to neprišlo, no by som vám kázal, aby ste nosili uniformy. Ja si myslím, že tak ako chodíte do školy, taký, aký ste prirodzení a to je to najlepšie. Čo robíte vo voľnom čase? No voľného času, ktorého je málo, tak sa snažím využívať svoju rodinu, ktorú mám rád. A samozrejme s rodinou
rád absolvujem prechádzky, ja sa veľmi rád prechádzam po mestách, spoznávam nové mestá, spoznávam kultúru nových miest, architektúru nových miest, to ma najviac baví. A ešte nám prezradíte, čo nové nás čaká v tomto školskom roku? Veľmi ťažká otázka. Neviem, čo nové vás čaká, pretože to všetko bude v budúcnosti. Ja by som ale veľmi bol rád, keby naša škola bola taká úspešná, ako bola v minulom školskom roku, čiže aby škola dosahovala veľmi dobré výsledky v olympiádach, v súťažiach, v testovaní žiakov 9. ročníka, aby naši žiaci úspešne reprezentovali školu. Takže to by som bol veľmi rád, keby sa toto v budúcnosti, to, čo nás čaká, aj splnilo. Ďakujeme za rozhovor, prajeme vám veľa trpezlivosti s nami, úspechov vo vašej práci a samých výborných žiakov. Dobre, ďakujem aj ja veľmi vám. Ďakujem aj ja vám veľmi pekne, že ste ma prišli navštíviť za rozhovor, ktorý ste so mnou absolvovali. A ďakujem vám aj kvôli tomu, pretože ste veľmi šikovní a mali ste veľmi pekné otázky pripravené. Takže ďakujem. Do nášho štúdia dnes prišiel deviatak Paťo Pekár. Akému športu sa venuješ? Zápaseniu. Dozvedeli sme sa, že si dostal ocenenie. Približ nám, o aké ocenenie išlo. Ide vlastne o nadáciu TVJ, ktoré hľadá mladé športové talenty a vybrali ma z niekoľkých talentov zo Slovenska a zo zápasenia. Aký najväčší úspech v športe si dosiahol? Môj najväčší úspech bol vicemajster Slovenska. Koľko rokov sa venuješ zápaseniu? Zápaseniu sa vlastne venujem od 4. triedy, tento rok už to bude 5. a vlastne rok to bude 6. Baví ťa okrem zápasenia aj iný šport? Áno, baví ma, hrávam ešte futbal, ale väčšinu času venujem v športovej hale v Prievidzi zápaseniu. Prečo si vybral tento šport? Proste bavil ma, ocino nás nemával rád, keď prišiel domov, videl nás roboty na počítači naplnených, tak nám našiel vlastne šport, najprv nám ukázal karate, potom nás zobral na zápasenie, zapáčilo sa mi to, tak vlastne až dodnes športujem. Ďakujem, že si pre nás našiel čas a prejeme ti veľa úspechov nielen v športe, ale aj v škole. Ďakujem. Rád chodíš na tento kružok? Ale samozrejme, jasne, musí sa niečo naučiť, vieš? Chcem napísať dobré modlitby. A ja sa chodím veľmi rád, však všetko, pani učiteľku mám rád, všetko, ja to mám celé rád. Bojíš sa testovania? Nie. Rád chodíš na tento kružok? Veľmi. Máš slova, vidíte celé Slovensko. Čo by si odkázal mladším žiakom? Ani opravdu. Čo by si odkázal mladším žiakom? Nech sa poriadne učia a neplakajú školu ako my. Oppan Gangnam Style